Do záchytkov nepočítam. Ne, počkaj, kto sa taký? Adam, vy pracujete so zvieratkami? Áno. Daj tu ruku preč, ti hovorím. Poď. Nie som z cirkusu. Pohybujete sa v lese, Juraj? Nie. Tak víla nie je, dobre? Víla nie, nie je. Týkame si? Môže byť. Jaký? Dobre. Kápeš? Čau, bracho. Teda, pokiaľ bracho, neviem. Je muž? Je brácho. Výborne. Je náš host z východného Slovenska? Je. Je náš... Či sme spolu cestovali niekedy v Aví. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.